Ja na 700 eur mám na 3 mesiace jedlo. A vidíte sami, ja každý deň varím lístky, zemiaky, polievku, toto, zeleniny, všetko. Jaj Bože, ja kde by som také veci mal? Jaj mám. Ja som iný. Ja som keď prišiel do Anglicka, mne nemôže ani jeden povedať kamarát. Tak ja som ti kúpil, ja som ti dal, ja som ti zaplatil. Čo? Ja som im všetko dal. Kúpil, zaplatil som si sám všetko. Jak ja môžem povedať, alebo ukázať na niekoho prstom? To neexistuje. Merkaj sú na som. Jaj Bože, ja by som nemohol to tých veci. Ježiš, mňa by Boh tak trestal. Bo by povedal mi, vieš čo, nevážiš si od ľudí nič. Ale ty vieš, jaká si? Ty dopreklínaš, dohrešíš, do piči pošleš. Ja nie. Ja som iný. Ja radšej skloním hlavu a poviem, dobre, máš pravdu. Lebo nemám robiť také veci. Mesúkaj som. Na tú pestaru pre Ijaz, princezna Arabela a keres Petar Džoví. Ale sotky kada keres. Na čo sa vyťahuješ? Na čo zo seba robíš piču a kráľovnu? Na čo? Každému kokoty do huby strkáš. Moje matke si vynadala. Sarlake čívkerďal. Čorarom nejaké. Ona, aj keby ti vynadala moja matka, zložím dole hlavu, jak svokra. A ty si čo spravila? Solake penžal, že Andrej myšlake dandereha a že ju zbiješ. Čo to je? Zršenka da, romale tu men. To čo je toto? Car tu pes chovne. Alebo ku mojim sestram, ku mojim bratom. Nadávaš im, ponižuješ ich. Jaká ty si? To čo má byť? To čo je toto? Ktorá žena by si dovolila svojej šokre povedať, že je kustne do piča a že ju zbije? To čo má byť? Čo to má byť? Tá správna žena. Tak skloním hlavu dole a svokra, keď ti vynadá, aj keby ti dala cez pisky, je to staršia žena. A to mi rada, keď penzel, že jej nelúbni saroda. A to sa robí? To sa robí? Alebo nadávaš jej, ponižuješ koho chceš, nadávaš a dávaš dole. A potom jaká ty si žena? Keď ty nemáš respekt ani voči svojej dcere a ty chceš, aby ja som prišiel za tebou, jaké by nič sa nestalo. Môj brat, Sergin, devčata, môj brat tak zbil svoju ženu, také oči je spravil, až tu mala tak celé vymodrené. A prenovsky suskila marđal. Suskila činžalavke, tak ju zbil kvôli nej. Lebo ona povedala, ona si vymyslela, že ja sa jebem s niekým. Čo si urobila ku mojej rodine? Veľkú hanbu. Veľkú hanbu si spravila. A to som nikdy v živote nezobral ku sebe ani jednu ženu. Ale teba som zobral. A moja mama čo urobila? Jedlo ti dala. Kúpila ti, obliekla ťa, až zlata nikto penža, že jej ukradli náušnice. Tá moja mama by ti ukradla peniaze. Jaké peniaze si ty mala, Blanka? Kamo, to je pučo Savelové. Moja mama ti dala náušnice, zlaté, také veľké. A ona 2 dní u mojej mamy nebola. 2 dní.
Jak ty chceš žiť? Moja mama také veľké španielky dala do uši. Ráno stala a povedala, že ich nemá. Čo? A ja hovorím, tak jak je to možné, že ich nemáš? Moja mama ti kúpila aj telefón, aj náušnice, všetko. Aj do reštaurácie, čo mi dajú až pačke bary. Ľudia, moja mama v bare nechala. To vám nechcem klamať. Moja mama nechala v bare skoro 400 eur. 400 eur! Len v bare. A digoj. A my ju čakáme. Ona sa najedla, vypila a 2 dní doma nebola. Potom prišla a povedala, že náušničku stratila. Potom, že ďalšiu náušnicu stratila. Potom telefón stratila. Potom, že ju niekto okradol. Tak mojej mame treba. Však čo je moja mama, vieš koľko má? Toľko ani na piču zare nemáš čaje. Toľko ani na piču zare nemáš. Bo moja mama ti ukázala poctivosť. Jedlo, všetko, komplet. No. Nie je pravda. A tu ku mne, jak prišla, mala ke pros kamín. Duj z kamínda. Veľké stoly som spravil. Ela tu bola, Ela je svedok. Bo Ela neklame,